Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam z ostrova Vir, neďaleko Zadaru, Severná Dalmácia. Konkrétne na ostrove je toto časť Lozice. A tam vzadu za tými domami je Biskupliača, pekná pláž s prístavčekom, reštauráciou. A tieto dva domčeky sú na predaj, aj s bazénmi vpredu, sú pred dokončením. Dajú sa predať aj jednotlivo, alebo aj spolu. Vtedy je to výhodnejšia cena. Viac teda už len na www.vybrality.eu. Tam je pláž Biskupliača, sme v časti Lozice Vir a toto je ten dom. Tu je parkovisko pre 4 autá. Tam tá malá štvorec, to je nádrž na vodu. Jeden bazén, druhý bazén, takže takto to vyzerá. Pekné, priestranné. Potom sa pôjdeme pozrieť aj dovnútra, že čo nás tam čaká. Takže toto je ono. Dole ulicou sa ide na Biskupliaču, plážu. A tu vidíme domček. Domček je dvojdomček. Prvý, tam vzadu je druhý. Pred každým je bazén a ideme sa pozrieť dnu. Takže ešte v štádiu dokončovania. Takže tu obrovská miestnosť, otočená na juhovýchod. Tu môže byť jedna spálňa. S výhľadom potom na hory. Juhovýchod bazén, takže slnečná strana. Veľká obývačka s kuchyňou. Tu je potom kúpeľňa, príprava teda WC, umývadlo, sprchový kút. Tu potom máme druhú spálňu. Takže výhľad. A tu je tá spoločná hala, kde môže byť kuchyňa, jedálenská časť, obývačka, veľké posuvné dvere, bazén a les, kde sa už stavať nebude, takže súkromie. Že toto tu je jedna časť, jedna polovica a zrkadlovo otočená je druhá.